Zajacovi sa v roku 2026 konečne podarí znovu získať tempo v podstatných činnostiach, komplikácie prinesú zbytočné hádky a žiadostivosť. Spomalenie sa v roku 2026 končí a vytúžený obrad by mal nastať. Objavia sa možnosti na znásobenie bohatstva, najmä zásluhou doteraz vynaloženej práce a snaženia, ako aj vďaka nejakému nadhľadu alebo zmene pohľadu na prekonávanie prekážok. Ohnivý kôň vám okrem zvýšenej atraktivity dopraje aj množstvo príjemných zážitkov a pekných chvíľ strávených s rodinou a priateľmi. Práve kvôli ním sa budete cítiť lepšie, príťažlivejšie, mať pozitívne myslenie, čo sa odzrkadlí aj navonok. Využite preto tento potenciál k dokončeniu všetkého, čo máte rozpracované a tiež k zahájeniu nových projektov. Ja som Diana zo Zisti kto si a pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať život, robiť lepšie rozhodnutia. Ak poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, zrejme ako väčšina ľudí poznáte len znamenie roku, v ktorom sa človek narodil. Dátum narodenia, ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu, preto máte v horoskope zvieratá 4, nie len jedno. A každé z nich charakterizuje a ovplyvňuje iný aspekt vášho života. Preto je dôležité poznať predpovede pre všetky 4 znamenia, nie iba pre to ročné. Ak máte znamenie zajaca v pilieri hodiny, vtedy sa to týka vašich vášní, vašich detí, vašho vnútorného sveta. Ak máte zajaca v pilieri dňa, vtedy sa táto predpoveď týka vás, vašej osoby, vášho skutočného ja alebo aj vášho partnera. Ak máte zajaca v pilieri mesiaca, vtedy sa táto predpoveď týka vašej práce alebo vašich rodičov. Ak máte zajaca v pilieri roka, vtedy sa táto predpoveď týka odvetvia, v ktorom sa pohybujete, alebo širšieho okruhu priateľov. Ak nepoznáte svoje zvieratá v bazi horoskope, svoju bazi tabuľku si vygenerujete na tomto odkaze Zisti kto si kalkulačka. Pre tých, ktorí sa narodili v roku, mesiaci, dni alebo v hodine zajaca, je rok 2026 rokom prosperity, podporných vzťahov a silného potenciálu v láske. Zatiaľ, čo emócie a spory môžu spôsobiť malé problémy, vaše finančné príležitosti a zmysluplné vzťahy vytvoria pozitívny základ a ak zostanete pokojní, múdri a sústredení, tento rok môže znamenať dôležitý krok k stabilite a radosti. Toto je silný rok pre financie, príležitosti na zvýšenie príjmu a budovanie majetku, a budú hojné. Inteligentné investície môžu priniesť trvalé odmeny. Buďte však opatrní v peňažných záležitostiach s priateľmi a udržujte finančné rozhodnutia na profesionálnej úrovni, aby ste sa vyhli zbytočným stratám. Vaša kariérna cesta je stabilná a vpred vás vedú nápomocní ľudia. Uznanie na pracovisku je pravdepodobné, ale váš pokrok bude najsilnejší, keď sa opriete o tímovú prácu a spoluprácu. Toto je rok, v ktorom vzťahy sú rovnako dôležité ako tvrdá práca. Zdravie je vo všeobecnosti stabilné, hoci emocionálna rovnováha si vyžaduje zvýšenú starostlivosť, stres alebo výkyvy nálad môžu ovplyvniť vašu energiu, preto si vyhráte čas na odpočinok a aktivity, ktoré prinášajú radosť. Chráňte svoje duševné zdravie rovnako ako fyzické a budete sa cítiť stabilnejšie. Láska v roku 2026 zažiari, nezadaní môžu stretnúť niekoho výnimočného, kto by mohol byť dlhodobým partnerom, páry prehlbia svoje puto. Ale treba byť opatrný, dočasná príťažlivosť alebo povrchné romániky vás môžu rozptylovať, zamerajte sa na úprimnosť, dlhodobú harmóniu a budete si užívať trvalé šťastie. Tento rok vás budú obklopovať nápomocní ľudia, ktorí vám uľahčia prekonanie výziev, zároveň spory alebo hádky môžu preveriť vašu trpezlivosť. Zvažujte slová a nenechajte malé konflikty zatieniť vaše príležitosti, ktoré na vás čakajú.
Pre personalizovaný prehľad toho, ako rok ohnivého koňa ovplyvní rôzne aspekty vášho života, vyplňte formulár na Zisti, kto si, a my vám odkryjeme vašu bazi mapu, váš bazi graf, aby ste sa dozvedeli viac o vašom životnom potenciáli, o svojej životnej ceste, o tom, kto ste, ako sa správate, aké sú vaše dary, talenty, silné, slabé stránky, ale tiež vám pomôže pochopiť potenciálne alebo skryté príležitosti, ale aj dôležité prekážky a hrozby. Naše konzultácie sú dôverné a nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu príležitosti a riešení s výhľadom do budúcnosti. Očakávaným výsledkom je, že každý bude mať možnosť robiť rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Ten je ovplyvnený dvoma hlavnými faktormi, vnútorným a vonkajším osudom. Ten vnútorný, to je vaša osobnosť, spôsob myslenia, talenty a zručnosti, a vonkajší sú príležitosti, udalosti, načasovanie a faktory mimo vašej kontroly. Aj keď možno nebudete môcť zmeniť svoj vonkajší osud, stále dokážete ovládať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. To znamená, že váš osud sa dá zmeniť vašimi činmi a rozhodnutiami, ktoré vedome urobíte. Pokiaľ ste ochotní teda podniknúť potrebné kroky, máte šancu pozitívne ovplyvniť svoj život. Bázy môže byť nástroj, môže byť vašou mapou k dosiahnutiu úspechu, naplnenia a šťastia v živote. Nie len to, môže vám pomôcť pri sebapoznávaní, môže vám pomôcť upratať si svoj život a pripraviť sa na životné výzvy a lepšie využiť príležitosti, ktoré na vás čakajú, nielen v roku 2026.